Takí sú všetci zlatí, že? Áno. Som rada, že spolu vychádzajú. Amália tvrdí, že Stella je najlepšia kamarátka. Som si istá, že Stella má rovnako rada Amáliu. Strašne rada by sa s ňou po obede stretla a hrala. To asi nepôjde. Stella sa hrá už s Dorotkou. A kde? U teba? Či u Doroty? U Doroty. Ja idem s mamou na kozmetiku. To ríti. Na kozmetiku chodia ženy iba bez prirodzenej krásy. Monika!